Holky? Ano. Co byste chceli na Vianoce? Je to jedno. Já bych chcela takového robotického psíka. Takovou robotickou mačičku. Já bych chcela nějakého nového medvídka. A já skladací pucle. Já bych chcela ty 3D pucle. Aha. No dobré. A aké byste chceli sladkosti? Napríklad, akú by ste chceli, aké by ste chceli lízatko? Jahodové, pomarančové, ja citrónové, ja melónové. Mne to je jedno. Aj mne. No dobre, tak ja sa idem pozrieť, či už nejde Mikuláš a vy môžete zatiaľ niečo robiť. Ja sa rodím. A ja. Tak. Budeme hrať na schovku. OK. O schovávačke. Jupí, tak to byla zabava, ja viem. Tak musíme čakať. Dievčatá, viete, kto došiel? No, počúvame, áno. Mikuláš došiel. Mikuláš! Deti zaraz. Ano, sa bojím čerta a ja. Ja sa bojím čerta. My sa bojíme. Ho, ho, ho! Je Mikuláš. Je aniel. Já si myslím, že jste někoho zabudli. Ano. Zabudli jste ještě jednoho anděla. Nezabudli. Tak toto má být. Aha. Ale prečo sú dvaja čerti a iba jeden anděl? To ani ja neviem. Dneska som chcela ísť. A ja, že máme dvoch pitbullí. Robia si srandu. Detičky, keď chcete sladkosť, musíte nám povedať nejakú básničku. To dete, povedzte nejakú básničku. Pod horou, čierne psíča breše. Pod horou, čierne psíča breše. Susedova Mara, nerada sa češe. Nerada umýva. Nerada sa češe, nerada umýva. No pekne, no dobre. Sladkosti sú pri vchode. Kto chce ísť so mňou do pekla? A so mňou kto chce ísť do pekla? Nie. No dobre. Sladkosti sú pri vchode, deti. Sladkosti. Koniec mikulášského speciálu. Ahoj.